Takže čaute ľudia, vítam vás Andreju nového videa. Toto video bude menší tutoriál ako natočiť s Bandicam. Takto, ja mám veľa ľudí nevie ako napríklad pridať svoj hlas do Bandicamu, je to úplne ľahké. Dať je systémka nastavenia a vy vlastne zvuk, hej, a musíte systémka nastaviť speaker, toto sú úplne kraviny, toto dajte vždycky, ako sa volá toto, mikrofón, hej, keď máte ako mikrofón. Hlasy to si nastavte vy, ako chcete. Ja mám 32, je to podľa mňa dobré. A keď chcete, aby sa vám uložila audio stopa, že kebyže sa vám náhodou nejak k tomu videu, nie k tomu proste, áno, k tomu videu neuložila audio, tak môžete si to takto dať, ale je to podľa mňa zbytočne vám to zabera veľa miesta. Mne sa to moc nestalo ani raz zatiaľ. Je tu webkamera, ja webkameru nemám, ani by som nechcel natáčať s webkamerou. Potom logo si tu môžete pridať, nejaké efekty myši. A potom ďalšie možnosti, to som ani sa nejak nepozeral, čo to je, ale tak. Toto máte na natočenie proste videí, hej, keď napríklad tutoriály chcete natáčať ako ja, alebo nejaké blbosti, tak si môžete cez takto dať a máte, hej, takto dať, ja som úplne mimo. Proste môžete si to dať v pohodičke a môžete natáčať normálne svoju plochu. A režim nahrávania hry, zase keď budete nahrávať hru, tak si proste len toto spustíte, ja to nechcem teraz, spustíte si to a môžete v pohode nahrávať a tak, no. Potom ja tu mám 60 fps, hej. Potom, čo tu mám? No, proste, ja tu nemám efekty myši, neviem, podľa mňa to je zbytočné, lebo napríklad, počkaj. Aha, no, to takto je, to je jedno. Automáti sa vám dávajú vlastne v Bandicam do prdele, ja som mimo.